hlasovanie si zopakujeme o návrhu poslanca pána Maxona. Dávam hlasovať o návrhu pána poslanca Maxona. Taký bol návrh pána Maxona. Pán Šimko, nech sa páči. Procedurálny návrh. Pán predseda, hlasovať budeme o vašom návrhu, aby sa skrátila tá lehota na podávanie materiálov, ale pán poslanec Maxon dal návrh, aby sa o tom hlasovalo osobitne. Takže budeme podľa procedurálneho návrhu pána Maxona hlasovať osobitne, ale o vašom návrhu. Návrh znie, vy navrhujete, aby sa skrátila lehota. Ďakujem. Čiže budeme hlasovať o návrhu. Pristúpime k hlasovaniu. Povedal som tomu pánovi, ktorý im povedal, že mám ísť ja prvý do basy, povedal som mu, že ty by si mal ísť prvý, ty debil. A prosím vás, pekne sa tu nerozčulujte, lebo ja si naozaj stojím, že ten človek je debil. Vo vystúpení pán poslanec Mečiar. Gagají, tárají a pre mňa prďúsi. To je náš Rakcovská. On sa aj na teba pozerá. Prosím vás, ja s takýmto chrapuňom nemením sedieť tu za jedným. A keď skutočne je to vaše slobodné rozhodnutie, pán dajú Satan. takémuto idiotovi a bláznovi, človeku, ktorý patrí na psychiatriu hlas, tak pán Boh nech ochraňuje Slovensko. Prosím, zachovajte slušnosť. No, prosím vás, vy sa chodíte tak tiež vyšetriť. Čo je slušné, čo je neslušné. Dobre, ďakujem pekne za váš názor. Dobre, krátka reakcia, poďme ďalej. Krátko zareagujem. Tak musím povedať, že